Ahojte, 5:27, už sme na ceste na letisko, už sedíme v kolóne Dunajskej Lužnej. Tu máme osobného šoféra, Joži Páčiho. Jovuš. Sa báť sám ísť domov? Nie. Prečo? Tak, vydržím, ale čo? No, tuto ideme hore. Jožko, nie, že tu zablúdiš. To sú odlety. Ktorý terminál, Gabuš? Choď ďalej. Choď tam ďalej. Ešte tam ďalej? Aha. Terminál 3, tam to je dobré. Sme na letisku. Asi si ideme dať raňajky, lebo sme strašne hladní. Ešte máme 2 hodiny do letu. Dobré sú. Pokiaľ čakáte na váš let, tak tuto môžete na letisku nakupovať. Čo si si kúpila? Všetko možné. Čo všetko možné? Čokoládu. Pre koho? Pre mňa. A pre mňa niečo zdravé? Niečo také. No, mám tu vodu. Dobre. Have a nice day. Thank you. Ty si veľmi zlatá. Ja vlogujem a ty mi nosíš kameru. Všetko. G11. 10:05 letíme. No a už sme pri 11. Už za chvíľočku nastupujeme do lietadla. Tu je naše lietadlo. Dúfam, že nespadneme. Teba zobrali na kontrolu? Áno. Čo ti spravili? Všetko som musela zasa pootvárať, vyberať vyzúci topánky, prekontrolovali ma, či nemám aj bombu. Sme tu. Už konečne ja niekedy sedím pri okne, lebo doteraz som sedel stále. Ukážem vám tu. A už letíme. Thank you. Enjoy your meal. Thank you. Ešte len hodinu letíme a už nám priniesli prvé jedlo. Pozrime sa na to, čo tu máme. Máme tu hovädzie mäsko so zelenou fazulkou a s nejakou cestovinou. Toto neviem, čo to je. Máme tu zeleninu, nejaký koláč a samozrejme vodu. Maslo, mohol som si vypýtať žemlu, ale ako už viete, ja také veci neviem, takže som si nevypýtal. Ďakujem pekne. Prvýkrát letíme so spoločnosťou Austrian Airlines a ako prvý dojem máme veľmi dobrý, že? Majú veľmi rýchlu a milú obsluhu a jedlo bolo podľa mňa fantastické. Tebe to chutilo? Áno. Majú pohodlné sedadlá, takže zatiaľ veľká spokojnosť. Vždy, keď idete niekam na dlhšiu cestu, tak tieto väčšie lietadlá už majú takúto telku a tuto môžete sledovať napríklad filmy, televízor, majú tu, môžete tu počúvať hudbu, majú tu hry, pre deti tu majú niečo a
prvá cesta. Vidíte? Odtiaľ to ideme do Los Angeles. Doniesli nám aj kávu. Thank you. No, takže tu vidíte, že napríklad vo Viedni je teraz 11:43 a v Los Angeles presne o 9 hodín menej. Takže píše tu Celzia, že koľko je stupňov vonku a tak ďalej. Už skoro 5 hodín letíme a ja som ešte vôbec nespal. Doteraz som strihal vlog, ale Gabika už dosť dlho spí. Podľa mňa by som to nemal nechať. Kabuš. Ale so, spíš? Hej, prepáč. Len presne hodinu a pol máme do príletu a teraz nám priniesli druhé jedlo. Také cestoviny, puding a pečivo. Pristávame v LA. Konečme sa. Konečne sme tu, už sme prešli všetky kontroly a teraz už len čakáme na batohy. Kde je môj batoh? Neviem, stratil sa, nebudeš mať čaty. Á, už ide. Haha, už je tam. Už ide. Poď ku mne. Ďakujem pekne, že ste si pozreli moje video. Nezabudnite sa prihlásiť na odber, pretože o pár dní vám ukážem, aký je život v LA.